Thank you, chair. Keď sa bavíme o Kobani, mali by sme aj otvorene pomenovať, ako došlo k tak masívnej destabilizácii celého regiónu. A takej masívnej, že mohol vzniknúť islamský štát. Tu bohužiaľ musím vysloviť masívnu kritiku na veľkého spojenca Európy na adresu Spojených štátov amerických. Kam USA chceli doniesť demokraciu, tam doniesli chaos. Egypt, Líbia, Afganistán, Irak, Sýria, všade na miesto demokracie doniesli jeden obrovský chaos. Najmä Irak v roku 2003 je veľkým hriechom Spojených štátov amerických. Neskôr nasledovala Sýria a dnes práve na území Iraku a Sýrie vznikol islamský štát. Kobani je v prvom rade dezaster americkej zahraničnej politiky. Europarlament s nejakou deklaráciou alebo takoto diskusiou nevyrieši vôbec nič, aj pani baronka Ešton to dáva jasne najavo, čo si myslí o váhe Európskeho parlamentu tým, že tu nikdy nie je. Ale myslím si, že mali by sme veci aspoň jasne pomenovať, teda príčiny. Ďakujem.